Dobrý deň, vítam vás pri druhom dni jedálnička na spaľovanie tuku. Dnes ideme ešte hlbšie s jedlami, ktoré aktivujú glukagón, vyrovnávajú cukor v krvi a pomôžu telu pustiť sa do spaľovania tuku práve z pasu. Glukagón je hormón, ktorý robí opak inzulínu. Nespúšťa ukladanie tuku, ale práve naopak pomáha ho uvoľniť a spáliť. A ako vždy začíname raňajkami, ktoré vás zasytia a zároveň podporia spaľovanie od prvého sústa. Na raňajky som pripravila pre vás alternatívu nič nevariť, len večer všetko zmiešať a ráno už môžete to použiť. Tuk z brúcha sa nestráca hľadovaním, ale správnym štartom dňa. A tieto raňajky sú na to ako stvorené. Kombinácia ovsených vločiek, kvalitného proteínu a zdravých tukov vás zasytí, stabilizuje cukor v krvi a aktivuje spaľovanie už od rana. Takže tu vidíte, som všetko zmiešala. Pridala som trošku stevie. Celý recept nájdete v popise pod videom. Tu som pridala ešte vanilkovú príchuť. Áno, používam túto, veľmi dobrá. Takže všetko to len zmiešate a odložíte do chladničky na noc. A toto je ráno. Tak sa pozrieme, ako to zhustlo, vidíte? Takže perfektne. A k tomu pridáme chliebik s lososom. Môžete pridať nejaké zmrazené ovocie, ja používam maliny. Raňajky, hlavná zostava. Takže vločky s malinami plus krajec latinského chleba s udeným lososom. To sú bielkoviny, zdravé tuky, vláknina, všetko, čo potrebujete na stabilný štart dňa. A čo jablko s mandľami, môžete ich nechať ako malý dezert ku káve, alebo použiť neskôr ako desiatu, ak by ste pocítili hlad pred obedom. Na obed treska v pohánkovom cestičku plus vychladnutý zemiak, poviem za chvíľučku, čo to je, a dusená zelenina. Zemiaky pri chudnutí, áno, ak viete, ako na ne. Dôležité, zemiaky uvarím deň vopred a nechám ich vychladnúť. Škrob sa premení na rezistentný a správa sa ako vláknina a nezaťažuje inzulín. Dôležité množstvo. Takže tresku rozmrazíme cez noc v chladničke, áno, a zbavíte ju prebytočnej vody. Áno, takto to vyžmýkame. Do hlbokého taniera rozbite 2 vajcia, pridajte štipku soli a múku. Do cestička používam pohánkovú múku, nie klasickú pšeničnú. Prečo? Pohánka má prirodzene nižší glykemický index, viac vlákniny a navyše je prirodzené bezlepková. Je to skvelá voľba, ak chcete udržať stabilný cukor v krvi a vyhnúť sa zbytočnému nafúkovaniu. Tak, teraz vidíte, pridávam cibuľový prášok, to je pre chuť, nemusíte, ale dobrú chuť to robí. A teraz ešte jednu polievkovú lyžicu pohánkovú múky pridávam a všetko to vymiešame. Tak, asi takéto. A ako zapamätať? Áno, 4 tresky a 4 polievkové lyžice pohánkovej múky. Tak, no a teraz zoberieme panvicu, dáme trošku oleja, používam tento olej. Veľmi dobre sa mi osvedčil. Áno, takže zohriejeme a obaľujeme tresku v cestičku a vykladáme na panvicu. Tak a pečieme. Tak, výborne. Toto, čo zostalo, nikdy nevyhadzujem, takže môžeme pridať z hora po trošičku na každý kusok. Áno, a počkať, aby trošičku sa to chytilo, áno, aby to nebolo také tekuté. Môžete pridať trošku oleja napríklad, ale fakt trošičku, no a dám na to pokrievku, aby z hora to cestičko sa chytilo. A keď sa chytí, tak už môžeme to otočiť. Áno. Tak. Hej. Tak, výborne. Tak. Ešte trošičku, vidíte, pod to som dala kvapku oleja. Tak,
a krásne to vyzerá. Takže nelejeme olej. Áno, pamätáme sa. Je to tuk. Tak, výborne. Takže prikryjeme ešte na 2-3 minútky. Počkáme. Áno, ono tak stuhne. Oni tak sa stuhnú. Ako. Pozrite, teraz vidíte, aké to krásne. Prekrásne. Tak, no a vyložíme na tanier a hotové. Zoberieme. Ideme prílohu urobiť. Takže zemiaky, už som hovorila, opečieme, áno. A toto zohrieme. Áno, a zoberieme akúkoľvek mrázenú zeleninu. Ja mám obyčajnú z Lidlu, 400 gramov, pol sáčka som vysypala, pridala som trošku vody a ideme to podusiť približne 5 minút. Vyskúšajte, áno, aby to nebolo surové zase. Takže takto vidličkou. No a obed je hotový. Perfektný. V prípade, áno, môžete použiť citrón. V prípade, ak by ste boli hladní, môžete aj 2 kusky ryby kľudne zjesť. Nič sa nestane. Zemiaky sú do zlatista orestované, treska krásne šťavnatá a zelenina ľahká. Dokonalý obed pre spaľovanie a stabilizáciu cukru v krvi. Po výdatnom obede prichádza večera, ktorá nezaťaží trávenie, ale udrží glukagón aktívny až do večera. Takže použila som cicer, áno, 400 gramov. Uhorku pokrajame na kocečky, budeme všetko krajať, nič variť už nebudeme. Včera sme sa dosť navarili, takže papriku, žltú, červenú, pokrajame paradajky, tiež veľmi rýchla, zdravá večera, takže zoberieme červenú cibuľu, tiež pokrajame na malé kocečky, veľkú hrst petržlenovej vňate použijeme, veľa vitamínu C tam je a cicer som prepláchla, no, a použijeme dressing. Ano, čiže základom každého šalátu je dressing. Budeme robiť tahíni. Tahíni obsahuje veľa kalciuma, čo potrebujeme kalcium. Takže pridáme ocot, pridáme vodu, sladidlo používam, áno, toto. Môžete použiť, ako vy chcete, soľ, citrónovú šťavu, cesnakový prášok, áno. Nepoužívam tu čerstvý cesnak. Vy môžete samozrejme použiť, áno. Takže ja používam prášok, pretože bude stať v chladničke, áno, dlhšie, aby to celým cesnakom to nevoňalo. Všetko to spolu zmiešame a ochutnať určite. Mňam, veľmi dobrý šalatík. Tu ja ukazujem, že môžete použiť čerstvý cesnak. Kľudne. No a dávame na tanier 300 g šalátu, pridala som olívy na chuť a pridala som trošku feta syr. No a z včerajška orestované môžete zohriať, áno, kuráce prsia, môžete studené použiť. Tak a použila som tento ešte šalát hotový, čo netreba nič krajať, proste zoberiete, ideálna večera. Pozrite, takto odložím do krabičiek, do chladničky, je to perfektné. Mám hotovú večeru na niekoľko dní. Takže celý deň vidíte na obrazovke a každé jedlo stabilizuje cukor v krvi, podporuje glukagón a spaľovanie tuku z brucha. Tak a vítajte v 3. dni spaľovacieho jedálnička. Dnes vás čaká oddychový deň. Bez varenia, bez stresu, bez postavania pri šporáku. Všetko dôležité ste si pripravili v prvých 2 dňoch. Teraz už len z toho ťažíme. Výživné, chutné a stále v režime spaľovania. Raňajky. Ak vám ostala fritáta, máte vyhraté. Dajte si 1/4, ak ste ju teda medzičasom nemuseli brániť pred ostatnými. Je výborná a funguje výborne aj na druhý deň, aj na tretí. K tomu si dáte 2 krajce slatinského chleba s avokádom. Zdravý tuk z avokáda pomáha stabilizovať cukor v krvi a podporuje sytosť.
A ešte jedna miska šalátu, to znamená vláknina a vláknina znamená sytosť. Ideálny štart dňa. Na 10. si dnes doprajte pohár bieleho jogurtu s mrazeným ovocím a pár mandľami. Je to jednoduché, rýchle, ale výživné. Proteín, tuk, antioxidanty a minimum cukru. Presne to, čo telo potrebuje medzi hlavnými jedlami, aby si nepýtalo sladkosti. Na obed netreba nič vymýšľať. Zoberiete zvýšok cicerového šalátu a kurácich prs a obed je hotový. Bielkovina, vláknina, zdravé tuky, všetko už máte pripravené, telo má čo spaľovať a vy máte pokoj. Na večeru vás čaká zlatý klinec dňa. Šošovicová polievka z prvého dňa, ak vám zostala. Je výživná, sytá, ale nezaťaží travenie pred spaním. Stačí ju len zohriať, žiadne krajanie, žiadne panvice, jednoducho si ju nalejete a zjete. Spaľovanie ide ďalej, vy si oddychnete. Záver. Tretí deň ukazuje, že zdravé stravovanie nemusí znamenať stať denne pri sporáku. Keď si to dobre nastavíte, telo spaľuje a vy žijete šťastne. Tak to má byť. Tak, na záver. 3 dni nestačia na zázraky, ale úplne stačia na to, aby sa telo začalo prebudzať. Možno ešte nevidíte zmeny v zrkadle, ale vo vnútri už sa deje niečo dôležité. Telo sa upokojilo, cukor v krvi už je stabilnejší, áno, a chute slabnú. Ak v tomto vytrváte, výsledky určite prídu. Tu sú 3 princípy, ktoré keď budete dodržiavať, spaľovanie bude určite pokračovať. Prvý princíp. Jedzte tak, aby ste zbytočne často nespúšťali inzulín hore-dole. To znamená, vy nechajte zobkanie, sladkosti, neustále jedenie medzi jedlami. Druhý princíp. V každom hlavnom jedle majte vždy bielkoviny a vlákninu. To je kľúč k stabilite, áno, to je veľmi dôležité, pri chudnutí stabilita, efektu sytosti a aktivácie glukagónu. To je dôležité. Tretí princíp, choďte pešo každý deň. Aspoň 30 minút. Je to najprirodzenejší spôsob, ako podporiť spaľovanie a hormonálnu rovnováhu. Toto nie je koniec. Je to len začiatok a vy ste práve zvládli prvé 3 dni. Ja vám ďakujem za vaše lajky, komentáre. Ako vidíte, ja ich čítam, odpovedám podrobne, takže len naďalej, aby sme boli v komunikácii, píšte, dajte like, áno, prihláste sa do odberu a vidíme sa v ďalšom videu. Dovidenia.